Predstavte si, naše mesto dostalo pohľadnicu s lávičkou. Už je pripevnená. Áno, viem, o čom hovoríš. Netradičné posedenie je nainštalované len pár krokov od múzea a obsahuje aj odkaz novomešťanom. Na námestí Slobody máme nový prírastok. Prišla nám pohľadnica z Bojnic. Čo je na nej napísané, sa dozviete na zadnej strane tejto lavičky. Krajská organizácia cestovného ruchu osádza unikátne lavičky v mestách na Slovensku. Naša lavička je vyrobená z dreva z ekologicky nezávadného materiálu. Je tam na nej z jednej strany vyobrazený Bojnícky zámok a z druhej strany je v podstate pohľadnica, ktorú Krajská organizácia cestovného ruchu posiela obyvateľom Nového mesta a turistom Nového mesta, aby teda si mohli aj takto pozrieť a respektíve si zaspomínať na možno v minulosti, keď navštívili Bojnícky zámok. Tieto pamäti hodnosti vyberáme tak, aby neboli vzdialené viac ako hodinu autom, teda Bojnice od Nového mesta sú asi tak hodinku autom. Podobné lavičky chce KOCR osadiť vo všetkých mestách, kde sa nachádza Trenčianska ulica. Dostali sme dar od Krajskej organizácie cestovného ruchu. Boli takí dobrí k nám, že osadili jednu z lavičiek, ktoré osadzajú v rámci Trenčianskeho samosprávneho kraja. Sú to lavičky s motivom Trenčianske. Keďže my máme Trenčianskú ulicu, ale tá ulica je okrajová a tá lavička by tá nemohla splniť ten účel, pre ktorý tu je, tak sme sa rozhodli, že aby to malo niečo spojité s Trenčínom a Trenčianským, tak za nami je Trenčianske múzeum, takže si myslím, že táto lavička sem hodne zapadne a môže propagovať jednak múzeum, ale samozrejme Trenčiansky samosprávny kraj. Lavička je unikátna nie len prevedením a materiálom, ale taktiež QR kódom. Po nasnímaní kódu budú zvedavci presmerovaní na stránky Trenčianskeho regiónu a čo sa v nich ukrýva, si už zistíte sami. Radovan Masár, Televízia Pohoda.